Už sa nepamätám na prvú peťku v škole. Ani kedy som sa dal prvýkrát z vodky dole. Ani kedy som objavil svoju lásku k repu, no nikdy nezabudnem na to, keď som prvýkrát ochutnal piču. OK, môžem ja ukážku? Môžeš, daj Výborne. aj ty. Takže Ľudovít Hafner tam vzadu. Keď sa ráno zobudím, Bože, otvorím oči. Pre zlepšenie nálady nadávam do... A tak hneď volám zverky mu, no ten práve najebáva svojmu fotrovi. Ja mu hovorím, zverky, kašlí na to. Prichystaj si veci do posilky a zatiaľ ukradnem nejaké auto. Prišli sme do posilky, všetci sa nás báli. Dali sme si kilečko, cítili sa jak páni. V posilke zas nejaký debil husté reči mal. Zverky, čo si mu povedal? Hneď som mu najebal. Hej, takže KC Dunaj. 28.6. Hafner, Zverina, Show Me, Orion. Myslím, že veľmi veľké promo. A napriek tomu, Zverky, ty si mi pred pár dňami hovoril, si sa mi priznal, že trošku z toho máš.